Takže akú hru budeme speedrunovať dneska? No ukáž sa. OK, Minecraft. Zaujímavé. To som ináč celkom aj chcel speedrunovať dneska. Ale čo budeme musieť spraviť v Minecrafte? OK. To bude zaujímavé celkom. Dobre. Takže toto video malo byť pôvodne natočené v originálnom Minecrafte, ale keďže celé video vyzeralo asi takto. Že tak som to radšej natočil na nejakom zadarmo Minecrafte na telefóne, ktorý vyzerá jak zvyšoval, to je jedno. Tak je mi to ľúto, dúfam, že do budúcna to nejak vyrieším s tým reálnym, ale dúfam, že si aj tak užijete to video. Tak poďme na to. Začíname za 3, 2. Na začiatok chcem povedať, že keď umrem, no tak speedrun končí, prehral som. Takže ako prvú vec, čo som spravil, natiažil som nejaké drevo. Kvôli tomu, aby som mal z čoho craftiť, logicky. Potom som otvoril inventár a začal craftiť. Teda craftil som nejaké plenky drevené, potom nejaké tyčky, paličky a crafting table. Potom som ho položil, presunul som si časovač, aby som mohol potom odstrániť reklamy a vykraftil som si krompáč a lopatu. Potom som začal ťažiť kameň, z ktorého som si následne vykraftil pec, kamennú sekeru a krompáč. Potom som z nejakého dôvodu zabil ovečku, doteraz neviem prečo. A potom som išiel hľadať niečo, čo by mi mohlo pomôcť v tomto speedrune. Nejakú tú chvíľu som tam pobehoval, potom sa stalo toto. Utekaj! Takže po menšom incidente som odplával našťastie a pokračoval. A potom sa stal zázrak. Našiel som portál. Že i nejakú prvú vec vybral som všetky veci z čestky. Vyberal som to zbytočne dlho. Neviem prečo. A potom som si vykraftil iron ingot a flint and steel. Potom som začal rozmýšľať, čo budem robiť. Z nejakého dôvodu som sa pokúšal podpaliť ovečku. Teraz nechápem, prečo som to spravil, ale to je jedno. A pokračoval som v mojej ceste za dobrodružstvom a dúfaním, že nájdem železo. Video bude pokračovať po krátkej reklamnej prestávke. Túto reklamu berte ako vtip a nie seriózne. Už ani vás nebaví piť klasickú čistú vodu? Chceli by ste piť niečo sladké, ale zároveň zdravé? Tak mám tu jednu vec práve pre vás. Matúšové ochutené prášky do pitia. Sú dokonca v rôznych príchutiach, ako napríklad malina, greb, lesné plody a mnoho ďalších. A ich príprava je veľmi jednoduchá. Takže poprvé zoberte si pohár a nalejte do neho čistú vodu. Bude úplne až po vrch. Po druhé obúchajte prášok o stôl, aby v ňom zostali žiadne veľké časti, ktoré by sa vo vode nerozpustili. Po tretie, otvorte ho v ľavej hornej časti. Po štvrté, nasypte si ho do vody. Jednoduché. Po piaté, poriadne pomiešajte, aby sa všetky čiastočky rozpustili vo vode, aby tam nezostala ani jedna. A nakoniec, užite si svoj drink, ktorý chutí vynikajúco. Jupi. A najlepšie je, že je dokonca aj zdravý. Tento výborný prášok do vody obsahuje vitamíny ako C, B2, B3, B6, horčík a B12. Takže to chutí dobre a ešte to je aj zdravé. A má to dokonca aj druhý spôsob konzumácie, ktorý moc neodporúčame na vlastné riziko. Môže byť trochu nebezpečný. Nasypete si prášok na tanier, potom olížete si prst, strčíte ho do prášku a olížite si ho zase. Takže si ho vychutnáte aj rôznymi spôsobmi. A teraz ich môžete zakúpiť aj v obchodoch ako Lidl, Kaufland, Tusko a mnoho ďalších. Matúšové prášky pre tých, ktorí chcú žiť zdravo. Pom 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 pom.
Asi tak minútu som sa tam len tak potuloval, až pokým som našiel jaskyňu. To mám teda šťastie. Keď by tam niečo bolo. Ale to je jedno. Že keďže tam bola tma a nemal som žiadne uhlie, tak som vyskúšal takú vec, ktorá sa v tej hre dá robiť. To, že kupovať za také divné coiny veci. Tak som kúpil torčky, vyťažil som nejaké uhlie a meď, alebo bronz, alebo neviem čo to je. Bolo tam fakt dosť. Neviem prečo som z neho nič nevyrobil, a to je jedno. Tak potom som zistil, že je to slepá ulička, celá tá jaskyňa, tak som sa išiel vykopať von. Po asi 10 sekundách skúšania sa dostať z jaskyne som zistil, že je noc. Tak spravil som to prvé, čo ma napadlo, a nie, nebolo to ísť von a bojovať, ale vykraftiť si posteľ. Takže vykraftil som si ju, položil som ju a išiel som spať. Fakt mi trvalo 6 sekúnd, to je jedno. Potom som si zobral krafťák a posteľ a išiel som na výpravu hľadať a dúfať, že nájdem železo zase. Asi 5 minút som sa len tak chodil náhodne po svete. A po tých 5 minútach som zistil, že celý čas ja mám v inventári 10 kusov železa. Tak rýchlo som ho vypiekol, vykraftil si z toho železný krumpáč a kýbeľ. Hovorím kýbeľ. No. A začala moja cesta naspäť. Zase to trvalo nejak 5 minút, 7, neviem presne. Ale vrátil som sa k portáli a stalo sa toto. Po smutnej smrti ovce som začal z nejakého dôvodu ťažiť obsidián a potom som zase skoro zomrel. OK, takže... Nie! Nie! Neumieraj! No nič, to som dosral. To je jedno. Kde je vod... Tu začal môj majster plán, ako postaviť ten portál, iba s vodou a s lávou. Som sa normálne aj pripravil na toto video. Pozor na to. Som sa vyspal a potom sa stala taká vec, že ja sa tomu radšej ani vyjadrovať nebudem, lebo... Nie! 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 OK, tak zomrel som. Úplne na konci. Milujem. Že toto je asi koniec videa. Čo nemám. Bože. Tak málo mi chýbalo. Tak málo. Som to skoro mal. No, tak to je asi všetko k tomuto videu. Pokiaľ sa vám páčilo, nezabudnite dať like, odber, zvonček a tie ostatné veci. A my sa uvidíme u ďalšieho videa. Dúfam, že už sa konečne podarí. Dobre, čaute.